Ja sa volám Miroslav Beka a som tu za tým Kistler. A dneska vám poviem niečo o mojich skúsenostiach s Robot Frameworkom a ako vytvárať nejaké knižnice vlastné v Pythone do tohto frameworku. A je to v podstate to, čo som robil posledných skoro 4 roky, takže mám nejaké skúsenosti, ktoré by som s vami chcel zazdieľať. A dneska to spravíme trošku tak neštandardne, bez slajdov a budeme robiť iba s kódom. A budem vám ukazovať nejaké ukážky. Začneme s nejakými jednoduchými knižnicami, postupne to budeme nabaľovať. A trošku si to skomplikujeme, ale zároveň vyriešime aj nejaké problémy, ktoré nastávajú. No a v podstate také moje rozdelenie vlastné robot frameworkových knižnic je také veľmi jednoduché. Máme buď lokálne knižnice, ktoré sú bezstavové a sú to v podstate iba nejaké funkcie alebo nejaké Python triedy. Potom máme lokálne komplexnejšie knižnice, ktoré majú už aj nejaký stav a môžeme ich spravovať ako nejaký Python balíček alebo ako nejaký Python projekt cez Git. A úplne oddelený od testovacích skriptov. A potom rozdeľujem ešte na remote knižnice, ktoré bežia na vzdialenom nejakom device alebo serveri a v podstate vieme sa pripájať na túto knižnicu, vieme zistiť nejaké fakty o tom device, že čo tam beží, alebo spúšťať nejaké metódy. Takže pozrime sa na prvý príklad, čo je lokálna knižnica. Je to v podstate iba Python modul, ktorý implementuje jeden keyword, get coffee machine status. Dneska to bude celé o káve. A v podstate nedieje sa tu nič zaujímavé, mám tu iba jednu funkciu bez žiadnych argumentov a v robot frameworku to viem použiť asi takýmto spôsobom. A v settingoch library si importujem svoju coffee library, čo je tento file. A potom môžem používať môj keyword get coffee machine status, ktorý mi dá nejaký status randomný o tom, či sa varí káva alebo nie. No, môžeme si to vyskúšať rovno. Čiže ja pôjdem do tohto lokál 1. Musím vás upozorniť, že ja som maniak na virtuálny environment pre Python, takže všetko budem robiť cez to. Čiže si vytvorím vnv, môj virtuálny environment. A odporúčam aj vám používať virtuálny environment, je to strašne dobrý nástroj. A strašne dobré, keď sa to naučíte používať, vám to uľahčí život. Čiže teraz si ho aktivujem. To je vnv bin activate. Nainštalujem si robot framework. Virtuálny environment ho už má stiahnutý, takže ho už len nainštaluje. A teraz môžem pustiť robot, testuj tu. A nejaká chyba. A chyba je v tom, že ja tu importujem svoj Python modul, definujem iba Python modul, nedefinujem úplne takúto celú cestu k tomu fajlu a on tým pádom nevie, že skadiel ho má naimportovať. Toto sa dá vyriešiť dvoma spôsobmi, a to, že robot frameworku podhodím Python path premenu a dám tam aktuálny priečinok. A keď to spustím takto, tak to funguje a dostali sme, že kávovár čaká. Môžeme to pustiť znovu, teraz vári kávu. Takže jedno riešenie je definovať Python path a to pridá do tej cesty, kde Python, tu máte Python path vylistovaný, keď vyskočí nejaká chyba, že nevie nájsť tú knižnicu. Tu sú všetky vlastne cesty, v ktorých on hľadá ten náš modul, ktorý sme si chceli importovať. A keby sa mi nepáčilo takéto riešenie, môžem to dať preč a špecifikujem absolútnu cestu, alebo relatívnu, a bude mi to fungovať takisto. Čiže toto je veľmi jednoduchý príklad toho, že keď v robot frameworku robíte nejaké kontroly, nejaké výpočty potrebujete spraviť, možno, že ja neviem, v NumPy potrebujete niečo spraviť, niečo s maticami alebo čo,
alebo nejaký šialený výpočet. Dá sa to spraviť tak, že si to spravíte priamo v Pythone a použijete, importujete túto knižnicu, použijete to normálka. A skript, tento Pythonovský je priamo pri tom testovacom skripte, čiže mám to komitnuté so svojimi testami. Žije to tam proste v tom lokálnom priečinku svojim životom. Je to veľmi jednoduché a praktické riešenie, pokiaľ ide o jednoduché veci. A druhým príkladom je taktiež bezstavová knižnica, ale teraz máme Pythonovský modul, ktorý obsahuje triedu a Espresso. A táto moja primitívna trieda vie spraviť kávu. A v Robots Frameworku ju vieme importovať takýmto spôsobom, čiže dám názov svojho Python modulu a názov svojej triedy. A potom môžem používať samozrejme svoj keyword, čiže keď pôjdeme do Local 2, môžeme spustiť robot test suite. Samozrejme, rovnaká chyba ako predtým. Potrebujem špecifikovať Python 5. A teraz mi to navarí moju čiernu kávu. Táto knižnica, tu je prvá ukážka toho, že moje knižnice môžu mať aj argumenty. Čiže takto veľmi jednoducho potom viem podsunúť nejaký argument, moja knižnica to vykoná. A keby som chcel byť veľmi akože to zjednodušiť iba na import takejto knižnice, že Espresso, a musel by som spraviť to, že pomenujem svoj modul aj svoju triedu rovnako. Čiže tento file, Coffee Library Pi, by sme teraz premenovali na Espresso a teraz by som ho mal vedieť naimportovať iba takýmto spôsobom. Áno, funguje to. Čiže je to také kúsoček krajšie. A, takže opäť je to možno, že kúsok komplexnejšie, máme nejakú triedu, potrebujeme si niečo naimplementovať komplexnejšie, vieme použiť proste Pythonovské triedy. Robot Framework detekuje, že ktoré metódy sú keywordy a vieme ich používať automaticky. A ďalším príkladom sa dostávame ku knižniciam, ktoré majú svoj nejaký vnútorný stav. A teraz to začne byť zaujímavé celkom, pretože často sa stáva, že bežíte nejaké testy a potrebujete svoju knižnicu, nejakú jednu inštanciu, ktorá sa udrží počas celého behu toho testovania, v ktorej môžete nastavovať nejaký vnútorný stav, nejaké vnútorné hodnoty a ona si ich vie udržať. A Robot Framework toto rozdeľuje do troch skoupov. Vie si udržiavať, by default je to tak, že Robot Framework vytvorí novú inštanciu pre každý test case. Čiže za každým, keď beží nový test case, vytvorí sa nová inštancia triedy. Čo pri tých stavových môže byť problém, keby som chcel stav udržať v celej suite alebo v celom globálnom behu. A to sa dá riešiť týmito premennými, Robot Library Scope, kde si viem nastaviť test case, test suite alebo global. A v tomto prípade si ukážeme, mám tu tri test casey, mám tu svoju Espresso knižnicu a v podstate najprv si spravím nejakú default kávu, ktorej ten kávovar má nastavený, potom viem nastaviť nejakú moka kávu a spraviť si kávu a v ďalšom test casey si znovu spravím nejakú kávu, ktorá už je tam nastavená. Na tomto príklade si ukážeme, ako to vlastne funguje. Local 3, čiže môžeme dať robot, môžeme dať takto. Že v tomto prípade mi zbehli moje tri test casey. Najprv som spravil default coffee čierne, potom som nastavil moku a spravil som si moku, áno, a potom som spravil znovu nejakú default a dostal som znovu čiernu. No a v tomto prípade sa mi to nepáči, že to takto funguje, pretože ja by som chcel mať svoj vnútorný stav udržaný medzi všetkými test case-ami, že v tomto prípade, keď to pustím, tak dostanem iný výsledok. Najprv si spravím čiernu, potom si spravím moku, setnem moku, potom si ju spravím a potom spravím nejakú, ktorá už je tam nastavená, tam ak vidíte, že ten stav sa udržal. Ten stav udržiavam v takejto premenej type of coffee.
To je všetko. Takže ešte taký rozdiel, že rozdiel medzi T-Suite a Global. Keby som púšťal viaceré suity, tak sa to bude správať takto. V robot frameworku vieme definovať viacero suit, ktoré sa majú vykonať. Čiže dám svoju T-Suite a T-Suite, akože dve suity dám vykonať, ale je to tá istá, ale robot framework to chápe, že OK, že vykonávam jednu, potom druhú. No a v tomto prípade vidíme, sekundičku, v tomto prípade vidíme, že tunak sme začali vykonávať. Spravil som si čiernu, potom moku, potom znovu moku. Fajn, správa sa to tak, ako chceme, ale ja by som si chcel udržať ten vnútorný stav na globálnej úrovni, čiže aj v tej ďalšej suite by som chcel mať iba jednu inštanciu tej mojej knižnice. Ale že tunak vidím, že tunak mi znovu začne variť default kávu čiernu a to by som nechcel. Čiže tunak oddemonštrujeme takýmto spôsobom, že keď to pustím znovu, tieto dve suity, tak teraz, keď raz nastavím, myslím, že toto je, hej, čierna, to je tá default, potom nastavím moku a už robí iba moku, moku, moku. Čiže stav sa udržal na globálnej úrovni. Jedna inštancia mojej knižnice fungovala celý čas. Že to sú stavové knižnice, stále veľmi jednoduché. Teraz by som to chcel trošku skomplikovať, a to, že dajme tomu, že moja knižnica už začína byť príliš komplikovaná, je tam veľa tried, pracuje na nej tým vývojárov a potrebujú mať vlastný Git repozitár s development verziou a s releaseovanou verziou a takýmito vecami. Že tým pádom ja som si pripravil niečo takéto. GitHub. Pojeme na... Je to tam vidieť, dobre. Dobre. Tunak mám svoju knižnicu PyCoffee, ktorá je v Git repozitári, proste žije si tam svojim životom, ľudia ju vyvíjajú, je to open sourceová záležitosť, čiže je to úplne parádna knižnica. No a tým pádom, že používame virtuálny environment, vieme povedať virtuálnemu environmentu cez pip, že tú knižnicu nájde na tejto adrese a viem mu tam špecifikovať cez tag, aj ktorú verziu, takže by som povedal, že napríklad verzia 0.3, keby som tam takú verziu mal. Čiže viem si aj fríznuť konkrétnu verziu, hej. Náš vývojový tím robí moju knižnicu na kávu a release verziu 4.0 a ja si ju viem použiť vo svojom projekte, vo svojich testovacích skriptoch. Takto si definujem tú závislosť a za každým, keď si vytváram virtuálny environment alebo si inštalujem túto knižnicu, nainštaluje sa mi tá správna verzia, ktorá implementuje tie správne keywordy a som šťastný, pretože nemusím už nič riešiť. A, takže si to poďme ukázať, ako to asi vyzerá. Deaktivujem si teraz tento svoj virtuálny environment. Prejdem do Local 4. Vytvorím si virtuálny environment. VNV. Počkáme si sekundičku. Dobre. Netreba zabúdať aktivovať virtuálny environment. Nainštalujeme si našu závislosť robot framework. Op. Install. Framework, takto. No a teraz viem cez pip do tohto svojho virtuálneho environmentu nainštalovať cez -R requirements, to je môj textiačik, v ktorom mám vlastne uloženú tú cestu k tej svojej triede, teda k tej svojej knižnici. Teraz to zbehne, pustí sa inštalácia, nainštaluje sa mi to do môjho virtuálneho environmentu a teraz viem túto knižnicu svoju na varenie kávy používať priamo v T-Suite a navyše nemusím špecifikovať žiadny Python path, pretože už je to nainštalované v Pythonovských site packages, čiže je to dostupné, vedel by som to
vedel by som to naimportovať aj cez konzolu, cez Pythonovú, túto svoju knižnicu. Čiže je to nainštalované ako štandardný Python modul, teda Python balíček. A v podstate rieši to akože, čo sa týka vývoju, a keď sa začnú veci komplikovať, veľa vecí, je to krásne, akože všetko špecifikované, vieme presne, akú verziu sme si nainštalovali, vieme presne, akú verziu. To je najdôležitejšie, aká verzia. A aké keywordy implementuje. No a v tomto prípade teda ja si pustím tú svoju testsuitu a už mi to všetko beží. Viem si to importovať cez toto svoje Espresso Coffee Beans. Keby som chcel sa zbaviť ešte tohto Espresso, teda toho Coffee Beans, tak viem vo svojom Pythonovskom balíčku spraviť takýto mini hack. A to, že si pomenujem, ja implementujem tunak nejakú tú našu triedu, ukážem vám to. Toto je moje Coffee Beans, je to stavová knižnica, stavová trieda, ktorá robí tie naše keywordy s tou kávou štandardne. A v podstate v init file si ju naimportujem a ešte ju obalím do triedy, ktorá sa volá Espresso. A tým pádom to viem importovať už len ako Espresso, lebo aj môj modul sa volá Espresso, aj moja trieda sa volá Espresso, tým pádom viem spraviť iba library Espresso. Ale nebudem to teraz robiť, lebo by som to musel commitnúť na git a nainštalovať znovu, aby sme videli tie zmeny. Čiže v tomto prípade sme už začali pracovať s niečím komplexnejším. Knižnica vyvíjajú, nejakí ľudia ju vyvíjajú, je to nejaká open sourceová knižnica. My by sme ju chceli použiť v našom projekte ako nejakú závislosť, ktorá implementuje nejaké zaujímavé keywordy pre nás. Že takýmto spôsobom to vieme ohandlovať. No, teraz by som preskočil na remote knižnicu, lebo tá je ešte zaujímavá. Ale myslím, že budeme mať dosť času, aby sme sa vrátili ešte k tej poslednej, bo tá komplikuje veci ešte kúsoček viacej. Táto remote knižnica v podstate funguje takým spôsobom. Robot framework vie používať XML RPC protokol pri remote knižniciach, čiže ja mu špecifikujem iba IPčku. Tak to vyzerá tá suita. Na tomto riadku máme knižnicu, ktorá je remote, špecifikujem mu iba IPčku a port, na ktorom počúva moja knižnica, ktorú si ukážeme za chvíľku, ako vyzerá. A oni spolu komunikujú cez XML RPC. RPC znamená Remote Procedure Call. Áno. Čiže je to volanie, vykonávajú sa tam proste nejaké procedúry. A tá vzdialená knižnica čaká, počúva a potom to vie vykonať. Ja som použil vlastne naimplementovať tento XML RPC protokol a všetko toto otváranie toho serveru a počúvanie na porte a takéto veci. Je to kopec programovania, ktoré už niekto spravil, takže na čo sa budeme opakovať. Je to v podstate takáto knižnica, je to open sourceová knižnica. Viete ju nájsť na webe ako na GitHube, je to robot remote library. Myslím, že Python Remote Server, takto sa to volá. A táto knižnica vlastne implementuje všetok to obalovanie, to je XML-ka, tam parsuje, vykonáva tie procesy. Navyše táto knižnica implementuje veľmi pekné, jednoduché API, kde iba zoberete tú svoju knižnicu, vytvoríte inštanciu a podstrčíte ju tomuto remote serveru a on si s ňou už bude robiť presne všetko to, čo potrebuje s ňou spraviť. Čiže tu je nejaká tá implementácia, nebudeme zachádzať do úplných detailov, ale takto vyzerá tá moja knižnica. Čiže opäť mám svoju triedu Espresso, ktorá vie spraviť nejakú kávičku. A v tejto hlavnej metóde si vlastne vytvorím inštanciu tej svojej knižnice a pustím robot remote server do nekonečna.
podstrčím mu svoju inštanciu, moje knižnice, na aký IPčko má počúvať port a nechám ho bežať, viem ho zabiť manuálne, alebo keď krešne server, alebo tak nejak. A som vybavený. Čiže ukážeme si to, pustím si tu na svoju malú krásnu virtuálku, Ubuntu server. Nabútujeme ho, prekopírujeme tam vlastne táto knižnica, tá remote knižnica, tá vaša implementácia, tá časť, ktorú vy implementujete, môže byť opäť. Môže to byť stavová knižnica, môže to byť bestavová knižnica, môže to byť čokoľvek proste, čo sme si doteraz ukázali. Je to len na vás. Čo som používal, na čo som to používal, bolo, keď sme potrebovali robiť niečo na Windowsoch. Tým pádom, že táto remote knižnica komunikuje cez XML RPC, je jedno, v čom je to naimplementované. Dôležité je, že implementuje ten protokol. Čiže my sme to spravili v Iron Pythone a vedeli sme v podstate púšťať nejaké C-sharpové knižnice na Windowse. Vedeli sme proste pracovať s Windowsom. To môže byť niekedy užitočné, pretože Windows vie byť veľmi nepriateľské prostredie. No a teraz, keď už máme nabutovaný náš... Asi tu tak nebudete nič vidieť, lebo ani ja tam nič nevidím, ale zistíme IPčku. Dobre, IPčka zostala rovnaká. No a teraz v podstate spravím to, že zoberiem túto svoju knižnicu. A remote. Spravím SCP. R, definujem SSH kľúč. ...172.20.10.20.17. Aha. Ešte že čo? Dobre, tento priečinok. Čiže nakopíroval som svoju remote coffee library na svoj server. Teraz ju tu budem vidieť. Áno, už mi tu pribudol. Teraz idem do tohto priečinka a pustím Python run coffee machine. Teraz sa mi pustí moja knižnica, ktorá počúva na porte a čaká na príkazy. Ja si teraz pustím svoj... Že takto vyzerá, ešte raz ukážem naša suita. Je tam import remote knižnice na nejakej IPčke alebo hostnej môžete použiť. A chcem si spraviť šálku čiernej kávy. Pustíme to. A prekvapivo, naimportovali sa nám naše keywordy, spravil som si čiernu kávu. Tu na serveri vidíme, že bolo to nejaký brewing, takže skutočne sa to vykonalo. Môžeme si to ukázať ešte raz, ak to tuto preskočí, aby ste mi verili. Takže ešte jedna. A? Dobre, funguje to. Že takýmto spôsobom viete používať remote knižnicu. Opäť vie to byť veľmi užitočné, ak bežíte testy na nejakých device-och alebo na nejakých serveroch, niečo potrebujete zistiť, táto remote knižnica to the rescue. No a myslím, že nám zostalo ešte kúsok času na to, aby som ukázal, iba ukázal v rýchlosti poslednú triedu. A tunak je trošku metaprogramovania, totiž to robot framework vie zisťovať keywordy vašich knižnic cez statickú API alebo dynamickú API. A tá dynamická API vyzerá asi takto. Dynamická API implementuje tri základné funkcie, ktoré robot framework detekuje, že či vaša knižnica také niečo implementuje. A to je get keyword names, get keyword arguments a run keyword. A v podstate je to to, že keď importujete túto knižnicu na začiatku, tak robot framework si vypýta všetky keywordy, potom pre každý keyword zistí, aké má argumenty a potom, keď ho zavoláte, tak spustí túto metódu run keyword a podsunie tam meno a argumenty tomu keywordu a vaša knižnica už ako to zhandluje, tak to je na vás. No a vlastne ja som spravil tento wrapper. Je to nejaká abstraktná trieda, z ktorej viem potom dediť, ktorá implementuje tieto keywordy.
teda tieto tri základné metódy. A potom používam dekorátory. Dekorátory vedia byť veľmi užitočné a elegantné, keď s nimi vie človek zaobchádzať. A tento môj dekorátor zoberie proste moju funkciu a nastaví jej iba atribút robot na true. No a ja potom dynamicky viem v tejto časti get keyword names, viem vlastne, keď zdedím túto triedu, tak táto metóda sa pozrie sama na svoju vlastnú inštanciu a zistí, že vylistujú mi všetky metódy, ktoré majú atribút robot nastavený na true. Takýmto spôsobom si potom viem vo svojej knižnici moje coffee beans, dedí po robot base class a v podstate tunak si viem označovať keywordy. Prečo si takto komplikovať život? Opäť, ak vyvíjam nejakú horibilnú knižnicu gigantickú, ktorá má milión keywordov a nedokážem si už ani udržať proste v pamäti, že čo z toho sú keywordy a čo z toho nie sú keywordy a neviem udržiavať ani zoznam, sa mi nechce udržiavať, tak to viem urobiť, ohendlovať vlastne takýmto spôsobom. Že toto si na začiatku implementujem a potom už len implementuje svoje funkcie a keď chcem, aby niečo bolo expoznuté ako keyword, tak to definujem ako keyword. Keď nechcem, napríklad táto moja pomocná funkcia není ako keyword, pretože není označená ako keyword. Keby som tam dal ten dekorátor, tak ju viem používať aj v robot frameworku. Čiže všetky tieto implementačné detaily sú na mojom GitHube v PyCon prezentácia rok 2017 v ukážkach. Čiže tunak si viete pozrieť všetky tie ukážky, čo som dneska používal a možno, že tam pridám aj nejaké komenty. Mal by som asi. A to je v podstate všetko, čo som vám chcel dneska ukázať. Takže takto vyzerajú custom knižnice pre Robot Framework. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne. Počas prednášky sa objavilo viacero otázok. Veľmi sa viacerí zaujímali o všeličo. Napríklad, že či môžeš ukázať VimRC, alebo prípadne možno, že dodatočne zverejniť, neviem. Lebo samozrejme, tuto. Používam Vandal, a mám tu nejaké pluginy. A potom kadejaké customizácie na nejaké skratky klávesové, vypínačky, kadejakých blbostičiek, a nejaká navigácia. NERD 3, to je absolútne najfamóznejší plugin do Vimu. A nejaké skratky na Lorem. Airline, Powerline fonts, to sú tieto šipôčky a takéto veci. Takže toto, mám pocit, že toto mám tiež na GitHube. Môžete si to tam pozrieť. Ďakujeme. Ďalšia otázka je po anglicky. Vedel by si porovnať stavové knižnice Robot Frameworku s, neviem, ako to preložiť, skoupované fixtures PyTestu? Scope PyTest fixtures. Fúha. Úprimne povedané, až sa to hanbím priznať, ale veľa skúseností s PyTestom, akože s testovacím frameworkom pre Python nemám, čiže asi neviem odpovedať na túto otázku. Je mi to ľúto. Ďalšia otázka je, čo navyše ponúka robot framework oproti Jenkinsu alebo unit testom obyčajným alebo iným bežným modulom alebo frameworkom na testovanie? Veľmi dobrá otázka. A Robot Framework je veľmi generický framework a ten prístup, ktorý oni používajú, je tzv. Acceptance testing. Čiže je to veľmi čitateľné. Je to veľmi čitateľné pre manažerov a im sa takéto veci páčia. Čiže ten test report vie vyzerať veľmi pekne, naše keywordy v robot frameworku vedia vyzerať veľmi čitateľne ako anglické vety a dajú sa tam používať kadejaké konštrukty zaujímavé.
Čiže vie to generovať pekné HTML reporty. Je to akože, má to veľa pridaných hodnot, by som povedal. A hlavne to, že môžete s tým obhospodárovať oveľa komplexnejšie testovacie prostredie, ako len s Pythonovskými unit testami a Jenkinsom. Ďalšia otázka je, aká je tvoja homepage v Safari a kde sa dá nájsť? On vyzerá super. A či môžeš publikovať dashboard, ak ho máš lokálne? Safari nepoužívam. Dashboard? To je toto? Či? Safari, hej? OK. Chrome. Toto? Aha, toto. Toto. Aha. toto sa volá... Currently 2.0. Je to plugin do Chromu. Otázky k veci by boli lepšie, ale OK. Máme aj k veci. A aké typy aplikácie je možné testovať pomocou Robot Frameworku? Ako v zmysle, či je desktop, webové aplikácie, mobilné? V Robot Frameworku, ako som už povedal, tým pádom, že to je generické, veľmi dobre sa v tom testuje aj web. Robot Framework vie používať Selenium Library, čiže opäť vieme používať keywordy pre seleniové testy. Vieme si tam tiež obhospodarovať také napríklad suite setup, že naštartuj mi browser, pripoj sa na túto stránku, sprav login, dostan sa na nejakú stránku, to je môj suite setup, potom viem vykonať nejaký test, nejaké test casey, a potom viem zatvoriť ten web, alebo takéto v suite teardowne, čiže sú tam také konštrukty, ktoré sú vhodné aj na web. A v Kistleri testujeme hlavne restové API, čiže je to veľmi vhodné aj pre restové API a v podstate nám to beží ešte aj, testujeme vlastne na device-och, sú to normálne evaluačné boardy, na ktorých je v podstate niečo ako Raspberry Pi, ktoré máme zapojené do testovacej siete a pomocou Robot Frameworku vieme, že dobre nainštalujú na tento device, na túto IPčku nový software, zbehni resto API testy, vykonaj hokus pokus, čokoľvek. Čiže je to veľmi, veľmi flexibilné. Ďalšia otázka sa týkala remote-u. Neviem, že či k tomu ešte niečo dodáš, lebo mám pocit, že z príbehu prednášky si zodpovedal. Building, no hej, to je v podstate tá remote knižnica. Ďalej je tu záujem o .files, neviem o ktoré, či o všetky. Dobre, Vim RC som už ukázal. Toto ináč akože není normálne môj pracovný komp, na ktorom zvyknem vyvíjať, ale možno, že tu niečo bude. Viacej cool veci mám na Linuxe. Toto je len také dočasné riešenie. Že mám iba ten Vim je taký zaujímavý momentálne. Tak ešte skúsme, ak máš nejaký HTML report, ktorý si spomínal pred chvíľou, tak keby si nám mohol ukázať? Dajme tomu, že local 3. Čiže generuje to dva HTML-ka. Jeden je report, ktorý robí nejaký suma sumárum. Viem si tagovať tie testy, čiže viem, že napríklad o moje testy, ktoré sú otagované na REST API, že REST API failuje alebo také niečo. Čiže že takto vyzerá taký nejaký akože základný sumárny report a tento log ide už viacej do detailu. Tunak si môžem v podstate rozklikať. Trošku to zväčšíme. Tunak si potom viem rozklikávať tieto moje keywordy, ktoré sa vykonali, aké argumenty tam boli dané,
aké hodnoty sa do premennej priradili a podobné veci. A dokonca, čo často používam, je to, že vieme si zmeniť aj log level, čiže dajú sa nastavovať rôzne úrovne. Info, debug, trace. Trace je taký, ktorý do toho logu dá absolútne, že všetko, že všetky volania, presne máte všetky výpisy, akože aké hodnoty a takéto veci. Čiže toto vie byť celkom dobre užitočné, keď človek detekuje, že kde padol test a že prečo padol a čo sa tam stalo. OK, a ešte skúsme poslednú otázku. Prečo je výhodné alebo potrebné použiť XML RPC namiesto jednoduchého zero-rpc.io? Neviem, čo je to zero-rpc.io. Ale akože, ak je to jednoduchšie, prečo nie? Alebo ak to má nejaké iné výhody, tak samozrejme, dá sa použiť. Dôležité je používať veci, správny nástroj na správny problém. Akože nejdem kladivom na všetko, keď idem opravovať hodinky. Čiže možno, že v prípade, že zero-rpc.io je riešenie vhodnejšie, použijem to. Tento XML RPC knižnica, prezentoval som to len kvôli tomu, lebo som s tým mal skúsenosti a používal som to často, takže mi to prišlo ako jedno z hodných riešení.